Sme v Dome kultúry Zrkadlový háj a čakáme na predstavenie Zuzana Albrechta s pesničkami zo Zlatej brány. No Zlatá brána je projekt, ktorý vznikol ešte pred rokom 2019 a keďže prišla korona, tak sme to nemohli zrealizovať. A keďže doba sa zmenila, tak sme sa rozhodli, že urobíme Zlatú bránu inú, modernú, aby bola čím bližšia deťom. Máme pripravených 17 pesničiek zo Zlatej brány. Za klobúkom perečka, práve vchádzam na javisko, ja som veľká herečka. Teraz, práve keď sú tu rodičia, tak myslím, že tréma vyššie ako minulé, čo to bolo pred školkármi. Ale však dobre, myslím, že to bolo v pohode. Myslím, že to bolo v pohode, veľmi v pohode. Práve vchádzam do rozprávky, som červená čiapačka. Zlatá brána bola úžasná. Veľmi sa mi páčila. Bolo to perfektné. Som prekvapený, že aký to má úspech. Ťahať mačku sa po vzduši, kričať tam, kde každý čuší. 1, 2, 3, 4, 5, spočítam si všetko hneď. Liptovská brinza dnes... Pán režisér, stalo sa všetko, ako ste mali v plánoch? No stalo sa aj ďaleko viac vecí, ako som mal v plánoch, ale iba tých dobrých vecí. Lebo by sa mohli stať aj veci, ktoré sú zlé a ktoré v pláne nikto nemá. Bolo ťažké režisovať celú Zlatú bránu? Nie, to sa robilo úplne samo. Každý si urobil, čo potreboval, čo mal a na skúške sme to dali dokopy, takže nebolo to ťažké. Prvý deň letí do sveta, pýchou sa celá trablieta. Druhý deň hláka zmota. Dnešné deti to spievajú po svojom a dobre. A to sa mi na tom páči veľmi. Ja som v Zlatej bráne spievala, síce veľmi krátko, ale s obrovským nadšením a radosťou. Bolo to v roku 1980, keď som mala iba 7 rokov a vtedy sa mojou najobľúbenejšou pesničkou zlatobránskou stala pesnička Zimná, ktorá sa volala Zimný vetrík a jej autorom bol práve pán Brezovský. Teraz vy, mladí, spievate zlatobránske pesničky po svojom v tomto období a môžem povedať, že myslím si, že môžem aj za pána Brezovského povedať, že máme úžasný zážitok. Bolo to krásne.